Čau. Ale čau, ti tak gogo. A sme stále v Londýne a vítajte pri odbalovaní Jaffa Cakes. Čo sú typické koláčiky Simona z Yorkscastu, vy dva, čo to robíte vy prase. Ty mi rob reklamu kľudne, to je povolené. Áno. Tak to vyzerá naše balenie. Teraz sme v našej izbe, tu bývame. Pozerajte, dotnem sa rukou steny. Robím si prču, trošku dlhšie. Ale keď sa takto olopnem a mám noží v ruke, tak sa dotnem steny aj druhej a jednej. No, tak sa mi na to pozrieť. Jaffa Cakes. Máte to opačne. Au. Jaffa. Ešte viac. Jaffa. Go. Vy čo robíte, ide? Ja ste úplne psycho. Dance with us. Jaffa Cakes. Dance with us. Jaffa Cakes. Ok, tu vidíte ešte kúsok klávesnice. Môj provizorný statív a pohár s pitím. Mám nejaký tropical juice. Amazing. Tak to máte v oranžovom balení. Reklama, pozor na to. Voní to jak Pimps od Milky, či čo to je. Choco Pimps od Opavie, či čo to je. Drevo už to zožralo, ani som nepovedal nič, že to zožralo proste drevo. A ochutnáme. Tak ti to horšie. Je tam jemne sladká tá chuť pomôže. Horšie! Také nekvalitné Choco Pimps. Tak nie, to ešte keď zle. Simon toto vyžíral, nepozná naše sú lepšie. Sú lepšie. Dojdi na Slovensko, Simon, a dáš si Choco Pimps. Simon. Čau, ahoj. Subscribe, Simon. Dojdi na Slovensko a ponúkneme ťa našimi Choco Pimpsami. Bude zábava, máme 3D kusle. Tak to ešte to vyzerá. Sorry, že som ti natrúsil na klavesnicu, zabíma. A keď to rozriznem. Vidíte tu dole ovocná vrstva, taká želatinka, a tuto hore máte... Au. Piškot. Ne, piškot, hej. A tak, takže je to také, v podstate, nekvalitné Choco Pimps. Sa ja moci neviem vyberať. Ja mám červené oko, ja som mŕtvý. Ty kokos, tu to mám. A tak... Gogo's dead! Oh, je Gogo's dead! Naspirovaní idioti. Tak to vidíte, že vyzerá britská jedna libra. Úžasné. On má úplne hrubé mince, škaredé. Takúto hrubú peňaženku som mal kvôli tomu. Takúto proste hrubú. Ďalšie jedna libra, ale to sa tady nepoužíva. Tá už sa nepoužíva. Tak, dobre. A ešte drolo si kúpil takéto úžasné čínske reproduktory. Ten zlatý konektor tomu nepatrí, čakajte to. Vylepšujem. Takto. Takto to vyzerá proste. Pustíme nejakú hudbu? Hra, no pustí hudbu, to hrá horšie než... Britská kráľovna. Než iPhone, ktorý nehrá. Počkaj, veľmi sostý hudbu. Akože ja s ním auto, ideme na to. Dobre. Ok, dobre, stačilo na speedovanosti. Tak sa s vami lúčime. A tu sú britské noviny, ešte to som vám chcel ukázať. Aha. Vidíte, pozrite, je to Malfoy. Že vyzerá jak Malfoy? Ne, nie je to Malfoy. Otočíme to a je to starý dedo z britskej politiky. Malfoy? Dedo z britskej politiky. Malfoy? Dedo z britskej politiky. Chytaj, Oliver. Ha? Yeah. Subscribe. Tak sa vidíme pri ďalších londýnskych vlogoch. Zostaňte s nami a pamätajte si. Naši sú lepšie. Malfoy!